Prosím pána poslanca Káčera. Ja len v rámci zaujímavosti, možno to nebude až také úplne konkrétne, len teda som zažil niektoré situácie, teda poznám z rôznych diskusí, hlavne odhaľovanie tých prestupkov, čo sa týka tých tuhých exkrementov, že akým spôsobom to viete zákonne vynútiť, to sme nevideli. To ma len zaujíma, lebo ja ako neviem si to predstaviť, že teraz ten pes vykoná ten priestupok, ten majiteľ sa teda zachová rovnako priestupkovo ako ten pes a odídu, že jak im to dokazujete. Ja zhrniem všetky tie otázky, nech sa nemusíme to trhať. Druhá bola taká už konkrétna, že naozaj máme v objekte Saratov dosť veľký problém s bezdomovcami, že či by sa tam nemohlo nejakým spôsobom, nejak častejšie, aspoň teraz v tých letných mesiacoch sa tam začali dosť grupovať, ten objekt Bily Saratova, že nejak častejšie tam posíliť hliadky aspoň na nejaké obdobie, oni podľa mňa potom sa rozpustia, keď vás tam často budú vydávať. A tretí taký iba nápad, lebo aj to súvisí aj práve s tou prvou otázkou, že tí policajti jednoducho, keď sú ako peši, tak majú dosť problém podľa mňa zadržať tých páchateľov. Že či ste nezvažovali využívať aj v rámci, viem, že v Rakúsku je to úplne bežné, dajme tomu bicykle. Hej, možno aj pre tých ľudí by to bolo jednoduchšie, ak pochodiť celú Dubravku, si ich pekne odbicyklovať. Tak to sú také moje tri otázky. Ďakujem pekne. Prvá otázka bola o psoch. O to ťažšie, ja som to už spomínal, my nemáme ani možnosť vykonať postriežku v občianskom odeve, my nemáme ani možnosť, neexistuje, aj keď teda úvahy v tejto oblasti prebehli, že nejaké DNA skúmanie tých exkrementov a stotožňovanie a evidencia, to je možno hudba budúcnosti. Bolo by to dobré, keby teda sme išli a odobrali vzorky, dali one a priradil by nám počítač k nejakému konkrétnemu psovi, ktorý to tam zanechal, respektíve niekto za ňou je zodpovedný. Bohužiaľ, naša činnosť úspešná je vtedy, ak ten policajt vidí, on ako svedok, že ten pes sa tam s prepačením vyšpinil, osloví toho majiteľa a žiada po ňom riešenie sankciu. Iné možnosti sú zatiaľ nie sú, takže... Faktická, pán Káčer. Nefunguje mi to, ja len aby sme teda zachovali ten myšlienkový pochod. Ja len si myslím, že to je na dobrovoľnosti toho človeka, či zaplatí alebo nezaplatí, lebo dneska pred zákonom vám neustojí ten priestupok, že ja som ho videl. Nie, to je nielen v tomto priestupku. Nemusí zaplatiť, samozrejme, nikto ho nedokáže donútiť, aby zaplatil. V tom prípade sa požiada o podanie vysvetlenia k spáchanému priestupku. Dá sa do objasňovania, na stanici našej máme na to pracovníka, ktorý spracuje objasňovací spis a ide to na príslušný správny orgán na doriešenie a vyvodenie sankcie a tá sa vyvodí v správnom konaní. Ak je to dopravný prestupok, správnym orgánom je krajský dopravný inšpektorát na Štírke, ak je to bežný prestupok, správnym, v niektorých prípadoch je to obvodný úrad bratislavský a v niektorých prípadoch je to mestská časť. Takže postupujeme už potom správnym konaním. Ďakujem. Ďalšia otázka bola... Ešte to mala faktickú, ale ešte pán Takáč tomuto faktickú, k tomuto bodu prvému. Ďakujem za slovo. Pán Stanko, čo sa týka tých exkrementov a teda odhaľovania týchto priestupkov, my sme vám ešte v minulom volebnom období ponúkali, aby ste si požiadali o kameru. Čo ste nevyužili, neviem, počul som, že ste využili v Devinskej Novej Vsi túto možnosť, ale v Dubravke nie. To je jedna z možností. Druhá možnosť je taká, že tí ľudia budú chodiť aj pešo. Nielen autom sa rozvážať po Dubravke a budú chodiť tam, kde tí psíčkari chodia. To je najjednoduchšia možnosť, ako odhaľovať tieto priestupky a nie voziť sa autom a raz za čas výjsť autom na chodník, aby zablokovali nejakého psíčkara, že ho vidia, aby ho skontrolovali. To sú také veci základné, ktoré mestská polícia nerobí. A to, že sme vám odkazali, aby ste si požiadali o kameru, že vám ju schválime, a vy ste na to vôbec nereagovali, to už považujem akože za úplne bezprecedentné. Ďakujem. Ďakujem. Začína tú druhú otázku, aby sa páči, môžete reagovať. Ja len v krátkosti. Rád by som tých policajtov, uvede som to povedal. Mne tie vozidla chýbať nebudú, keď nás niekto zbaví povinnosti nezasahovať na objekty pultu centrálnej ochrany. Ja tie vozidla nepotrebujem na to, aby som ich mal, aby sa policajti vyvážali. Bohužiaľ, situácia je dneska iná. Zároveň som povedal, že uvažujeme, ako policajtov dostať na ulicu. Predpisujeme im konkrétne miesta, kedy z toho auta majú výsť a kde majú ísť vykonovať kontroly. Uvítam, pokiaľ máte ku kamere. Kameru sme nepožiadali, pretože ani kamera, ktorá bola z Devinskej Novej si požiadaná, je na tento účel nevyužitá. Je to personálna záležitosť. My musíme koho si k tej kamere postaviť a musí, teda mal by byť v civilu, aby nebol registrovaný, alebo nemusí byť v civilu, ale keď bude stať mestský policajt a natáčať, tak keď tam už bude mestský policajt,
tak už je to signál pre toho občana so psom, že si máte excelenty pozbierať a musím mať tam, čiže na miesto dvojmužovej hliadky, ja tam musím mať minimálne teda troch ľudí, aby ešte tí dvaja zakročili, keď vysielačko už je z diaľky na ten zoom si približí toho, toho psa, aby tie dvaja dokázali urýchlene zasiahnuť, aby nezdrhol do toho vchodu, pretože aj také prípady sú, a to by ste boli veľmi prekvapení, koľkokrát musia skutočne vynaložiť enormné úsilie, aby babku alebo dieťa, ktoré není trestne zodpovedné, zabezpečili zistenie, komu ten pes patrí a kto je vlastne jeho majiteľom. Takže my môžeme uvažovať opätovne o tejto myšlienke, len tu nejde o to mať kameru, ale tu ide o to mať tú kameru dostatočne využiť. Ďakujem, potom ďalšie otázky tam boli ešte použité, položené. Saratov som sa pýtal, či by teda ste mohli... Iste, k tejto veci, keď ja môžem dať návrh, budeme radi, pokiaľ vy na týchto zastupiteľstvách alebo nejakým spôsobom v spolupráci s pánom starostom, my sme predsa povinni plniť aj požiadavky mestskej časti zastupiteľstva, pán starosta, keď na nás bude prenášať také tie ťažiskové starostovské požiadavky, úlohy, my budeme sa snažiť tie úlohy plniť aj obsadzovanie tých policajtov do miest, ktoré si budete žiadať, aby boli prednostne vykrývané. Ďakujeme pekne. A tretia otázka bola ešte? Iba bicykle. A bicykle? Bicykle môžeme zvážiť. V mestskej časti Lamaš dokonca kúpili dva bicykle, ktoré sú elektrobicyklavy. Je tam kopcovitý terén, hej, takže tam, aby tí policajti nevyplazili jazyky ne, po nejakej hodine. Môžeme zvážiť, ale to záleží aj od dobrovoľnosti tých policajtov, ktorí sú ochotní do tých cyklohliadok akože ísť, pretože ani zoberte si príklad, že sú na dvoch bicykloch a treba robiť zákrok. To mnohokrát sa ten páchateľ zdráha a on sa snaží ujsť a treba ho zadržať. Čo s bicyklom? Oprie ho o chodník a vráti sa za chvíľku a bicykel tam nebude. Takže tu treba zvážiť aj iné okolnosti. No je to komické, ale je to niekedy tak, je to problém. No. Ďakujem ešte faktickú, tu mal pán poslanec Borza. Ďakujem za slovo. Ja by som ešte nadviazal na pána kolegu Káčera, čo sa týka tých lokalít. Čo sa týka tých lokalít v rámci Dubravky, tak je ich skutočne viacej, kde by trebalo trošku zintenzívniť vašu prítomnosť. Napríklad počas víkendu, piatok, sobotu, alebo jak sa blíži leto, je to napríklad Tesco Express, detské ihrisko pri Lipského, kde sú rôzne individuá, kto sa to tam stupňuje poslednú dobu, čo mi bolo povedané. Takisto detská škôlka na kapitána Rašu, skutočne nájsť nejaký systém, jak by ste fungovali, že by ste sa tam pravidelne točili, tak ako hovoril pán Káčer, že keď sa tam budete pravidelne objavovať, tak oni sa rozprchnú. Tak by sme niečo takéto dali asi písomne na vás. A čo sa týka ešte tých tuých experimentov, mne to prípada, ako keby traja mali naháňať jedného psíčkara, alebo čo sa týka tej kamery. Viete, ja som vás, neviem či vás konkrétne, ale veľakrát sa stalo, že mestskí policajti, aj keď išli peši z diaľky, videli dotyčných, tak ich spokutovali, hej. Proste není to z 10 psíčkarov, 10 vidia mestských policajtov a jednoducho stiahnu sa alebo utečú. Veľakrát ste aj z diaľky zbadali týchto ľudí, pokutovali ste ich na mieste, čiže není to len o tom, ja som mal taký pocit, ako keby ste stále nejak sa snažili krúžkovať. Je na vás skutočne veľmi negatívny názor, čo sa týka občanov, plošný negatívny názor. Na druhú stranu zase berem, že je vás pomenej, toto je silný argument pre vás, že ste iba traja, ale ako vravím, ten pocit Dubravčanov voči vašej práci je hodnotený, by som povedal, skôr negatívne. Ďakujem. Nerobím si ilúziu, že nás budú mať všetci občania radi. Sme predsa len represívna zložka, ktorá vyvodzuje sankcie voči porušovateľov a raz to ostáva mysli toho priestupcu, keď došiel v negatívnom prípade z mestskou políciou a nebude nás už nikdy chváliť. S tým sa musíme zmieriť a nebudeme robiť čokoľvek. My zastavíme vodiča a on povie, prečo nekontrolujete psíčkarov. Zastavíme psíčkara a povie, a prečo sa nevenujete tam dopravnej kolíznej situácii, kde môže zabiť dieťa. Takže tí občania, nech by sme boli na každom rohu, nech by sme boli na každej ulici, vám zaručujem, že nebudeme nikdy v rámci toho kolektívneho vnímania občanov hodnotení len pozitívne. Vždycky tu bude skupina obyvateľov, ktorá nás bude brať tak, ako nás berie, teda v negatívnom pohľade a my s tým nedokážeme nič urobiť. My dokážeme plniť v zmysle zákona úlohy čo najlepšie, sa budeme snažiť a to sa vždy aj snažíme. Záleží to od mnohých okolností, personálnych možností a tak ďalej, ale treba si uvedomiť, že ja si ilúziu o tom, že nás budú občania milovať, nerobím, lebo sme raz reprezentatívna zložka a vyvádzame sankciu. Ďakujem pekne.
je naozaj na občanoch, aby občania boli teda korektnejšie, tie hovienka si zbierali po psičkoch, a čiže závisí od občanov. Ďalej sa hlásil pán vicestarosta Krajčír, potom pán Hanulík, poslanec, potom Husár a tak ďalej. Máme to viac otázok. Tak, diskusia plodná sa rozbehla. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel nadviazať na vašu situačnú správu. Povedali ste v nej, že v Dubravke je zvýšená kriminalita v poslednom období. Ja by som sa chcel vás opýtať, akým spôsobom, či máte nejaký plán, ako ju teda znížiť, lebo určite v našom záujme je spolupracovať s mestskou políciou aj so štátnou a určite potlačiť túto kriminalitu. Čo si nemyslím, viackrát teda som vás aj ja videl, aj od občanov máme takéto podnety, buď ste na kontrolnom bode pod záhradami, alebo kontrolný bod pri križovatke Alexio Schneidera Trnavského a pokutujete tam v podstate vodičov. Ja si myslím, že tu máme oveľa závažnejšie priestupky, ako riešiť niečo takéto. Ďakujem. A ešte, pardon, ešte by som doplnil ešte k tomu vandalizmu. Či bolo možné, keď budete uvažovať o tých kontrolných bodoch, si ich dať v okolitých škôl a škôlok, tak ako ste povedali, je tam zvýšený ten vandalizmus. Ďakujem. Nech sa páči, odpoveď. Ešte faktická predtým, pán poslanec Káčer. Ja len ak môžem, ja by som k tomu musel dodať, že určite teraz môže prísť 40 pripomienok tej práci a k tomu, jak ľudia sú nespokojení a podobne, len ja by som chcel tak aj trošku na obranu povedať, že naozaj si treba uvedomiť, že s akými finančnými prostriedkami mestská polícia pracuje, s akým množstvom personálu, ako kvalitného personálu, lebo samozrejme, keď dávate nástupný plat 500 eur, tak nemôžete čakať, že tam nastúpi ten Chuck Norris, či jak sa volá ten pán, čo všetky tieto krivdy vyrieši. Takže aby sme naozaj prihľadali aj na tie možnosti, že jednak není vždy úplne tá kritika úplne na mieste, si ja osobne myslím, že funguje to len tak, aké možnosti jednoducho tá organizácia má. Len toľko k tomu. Nech sa páči. Môžem ja len takú... Načelník, jasné, nech sa páči. Poslanku. Neviem, z jakých vychádzate, aké správy, pretože my kriminalitu nehodnotím. Neviem, či náhodou nemáte správu od policajného zboru. Nie. Vy ste spomínal to, jak ste čítal, že tu bola zvýšená kriminalita v poslednom období. Nie, kriminalitu ja nehodnotím, pretože o tej nemám ani prehľad. Kriminalitu hodnotí policajný zbor, lebo ja hovorím, že my práve, že nemáme. Nemáme to ako policajný zbor vedené. Tak asi priestupkov, zle som sa možno vyjadril, zvýšené. U nás je úspech známy priestupok známeho páchateľa, lebo to, čo teda máme za úlohu zistiť. Hej. Takže, ale aj tu by som... rád pripomenul, že spolupracujeme s policajným zborom a veľmi úzko. V rámci ich možností nám oni poskytujú informácie o tom, čo sa deje, i keď nie sú to komplexné informácie. Ja napríklad neviem postaviť motohliadku alebo pešiu hliadku na parkovisko, kde sa vyhrada vozidla, lebo neviem. Nemám analýzu o tejto činnosti, ale napriek tomu zapájame sa do spoločných akcií, ktoré oni vykonávajú a robíme kopec ďalších spoločných opatrení. Ďakujem pekne, pán poslanec Hanulík. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel tej práci povedať jednu vec. Naozaj, máme také, že sú tam bezdomovci, polícia ich bude kontrolovať, dneska sú pri Saratove, zajtra budú pri našom dome. Není to možné, proste nejaké, keď tí ľudia nič nerobia, je to dosť komplikovaná práca. Ja mám opačný názor, ako tu zazneli tie kritiky. Ja si myslím, že tú políciu veľmi vidím po svojom čase. Myslím si, že na to, koľko ich je, sú veľmi aktívni. A poviem vám jednu veľmi dôležitú vec. My sme robili taký prieskum, že čo ľudí v Dubravke, že čo ich hnevá a čo ich teší. Hnevá ich doprava, parkovanie a tak ďalej. Ale čo ich teší, ako jedno jediné na prvom mieste bolo, cítim sa tu bezpečne. Ja si myslím, že keď sa náš občan cíti v Dubravke bezpečne, to je vizitka mestskej polície. To je vizitka našej mestskej časti, možno aj miestneho úradu. Proste cítia sa tu ľudia bezpečne, no kde krajšie sa žije ako v Dubravke? To myslím úplne vážne. Všade máte problémy s kriminalitou, tu sa minimalizuje, preto som prekvapený. Ja mám opačné informácie, že aj tak nielen priestupky, aj kriminalita ide dole a hurá len tak ďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dúfam, že lepšia v Karlovke sa tu žije. Pán Husár sa hlási. Ďakujem za slovo. Ja by som sa len chcel spýtať, pretože ono to tu znelo tak veľmi pekne, ako ste tu prezentovali, že okolo 6000 priestupkov a podobne. Mňa by napríklad zaujímalo, keď sme sa tu bavili o tých psích exkrementoch, že či sa vám zdá, mali sme situačnú správu mestskej polície na komisii v januári a februári a dokopy tam bolo 14 priestupkov s obsami, z toho 14 riešených dohovorom. Či sa vám to zdá, že každý štvrtý deň je jeden priestupok akože dostatočný, alebo že v čom je problém, že ja neviem, nechcem sa vás teda dotknúť, alebo že či
nejakým spôsobom bola zima a nedalo sa naháňať ľudí alebo podobne. Ďalšia otázka by bola, na základe akého kľúča si vyberáte tieto kontrolné body, čo teda spomínal pán vicestarosta, či je ešte teda dôležité stáť pod záhradami asi pol roka alebo 9 mesiacov potom, ako tam bola zavedená tá nezmyselná jednosmerka. A len taký jeden dodatok, že parkovanie na verejnej zelení si veľmi všímam už asi 3-4 roky a osobne musím posúdiť, že to nie je moc riešené, aspoň z môjho pohľadu môžem hovoriť za ulice drobného sekurisovania jedlého okolie. A taká posledná otázka, hovorili ste také, že čo je úvaha, budete sa snažiť a riešite to, aké sú konkrétne kroky, napríklad posilnenie tých peších hliadok. Ďakujem. K tomu by som chcel povedať jedno. Ak bolo 14 priestupkov na úseku psov, treba si uvedomiť, že to není 14 kontrol. To je len tá špička ľadovca, pretože tých psov bolo kontrolovaných ďaleko viacej, aby sa tých 14 porušení zistilo. Takže netreba to vidieť, takže 14 krát oslovili majiteľa psa, že či teda má všetko v poriadku. To je možno 10% z toho množstva tej práce, ktorú policajti vykonali, možno ešte menej. Alebo jak by som to percentuálne vyjadril. Kontrolné body sú body, ktoré sú síce dávané do miest, kde sa aj priestupky pachajú, ale momentálne oni sú skôr kvôli tomu, aby sme my vedeli policajta v prípade, že sa nehlási, aby my sme ho vedeli na tej ulici nájsť a skontrolovať, keď má pokazené spojenie, či sa mu niečo nestalo, keď sa nám neozýva napríklad na tú vysielačku. Tu ale nie je dôležité, kde on má kontrolný bod, aj keď to není zanedbateľné, ale tu je dôležité to, čo som spomínal, na čo vás smeruje aj vaša otázka, že ako zabezpečiť aj policajti boli miesta, kde sú potrební. My teraz prepracovávame systém, ja na neho intenzívne pracujem, kde vyčleniem jednotlivé malé rajoníky, ako keby v celej, nielen v tejto mestskej časti, ale vo všetkých, v celom okrese Bratislavskom, štvrtom Bratislavskom, kde vytipovávam najproblematickejšie miesta, robím z toho malé rajoniky a tým policajtom vyčlenujeme časové pásmo, kedy oni musia v tom rajone vykonať pešiu hliadkovanie a zamerať sa na určité úlohy, na určité problémy, ktoré v tom mikrorajone, ako nazvame mikrorajonom, sú. Samozrejme, nie vždy sa to dá dodržať, pretože zase platí povinnosť v čo najrýchlejšom čase preveriť všetky oznámenia od občanov smerujúce podnety, oznámenia o priestupku a tak ďalej. Čiže on, keď je vykonáva v Dubravke a má tam na dvojhodinové pešie hliadkovanie a je tam oznámené, že na druhom konci Dubravky sa niečo deje a ten občan žiada o pomoc, tak samozrejme, že oni musia nastúpiť do toho motorového vozidla, opustiť a po vyriešení toho priestupku sa vrátia a pokračujú v tom pešom hliadkovaní. Ale je to preto, hovorím, že uvítam aj podnety od vás. K zelení. My máme dosť priestupkov na úseku zelení a ja netvrdím, že dokážeme podchytiť všetko. Ak by som to tvrdil, tak by som si strašne fandil a ešte dlho bude trvať, pokiaľ my nedokážeme zrealizovať všetky priestupky, ktoré sa v obode spáchajú. Ja by som ale uvítal iniciatívu od každého občana. Mnohí to robia, ale nie to až tak masové. Ja rád uvítam, kedy aj na to nespoplatnené telefónne číslo 159 alebo priamo na našu stanicu občan zavolá a povie, že tam a tam stojí vozidlo, ktoré stojí na zelení. V rýchlosti ja dostávam maily denne, kde mi ma občania upozorňujú, že aj odfotia fotky mi priložia, kde parkujú auta pri prechodoch. Automaticky to zaraďujem túto lokalitu k hliadkám, ktoré prednostne musia chodiť tam a kontrolovať tie miesta, ktoré sú. Takže ja veľmi vítam spoluprácu, pretože bez občanov, bez podnetov od občanov a jednotlivých takýchto názorov ťažko sa robí a ťažko sa reaguje na bezpečnostnú situáciu. Ďakujem pekne. Ďalší bol pán ešte faktická, pán Husár, faktická ešte. Ďakujem za odpovede. Ja len by som k tomu parkovaniu na zelení, že ja som teda, poviem osobnú skúsenosť, za posledný rok dvakrát volal a čakal som vás tam asi 2 hodiny a neprišli ste, takže ďakujem, že zariadujete tieto miesta a vyskúšam to ešte na budúce teda. Ďakujem. Ešte faktická, pán vicestarosta. Ja zase, aby sme len nekritizovali, musím povedať, ja mám zase takú skúsenosť, ak som volal na bezplatné číslo 159, viackrát sa mi to stalo, tak ste prišli viac menej veľmi pohotovo. A ešte by som chcel doplniť tú moju otázku, respektíve na čo som sa pýtal, či je možné tie kontrolné body v okolí škôl a škôlok posilniť, alebo respektíve, či si ich tam viete vytýčiť, keďže ste aj vytvrdili, že tam sú veľmi páchaný ten vandalizmus.
Samozrejme, prosím, na letné obdobie, stručnú odpoveď. Na letné obdobie ich zaradím do toho systému pešieho hliadkovania, lebo kontrolný bod je otázka 5, 7, 10 minút. To nič nerieši. Ja potrebujem ľudí dostať do objektov, do areálov, aby to prešli práve do týchto mikrorajónov. Čiže všetky tieto objekty problematické zaradím do pešieho hliadkovania. Ďakujem pekne. Potom sa hlásil pán Podrazil, pán Klepoch, pán poslanec Podrazil, pán poslanec Klepoch, pán Podrazil a pán Mikuláš a pán Ili. Nech sa páči, pán Podrazil. Ja len doplním, a veľa to bolo povedané. A pán Krajčír mi zopárkrát zobral tú otázku ohľadom tých bodov. Veľa ľudí to zaujímalo. Ste povedali, že teda vyšlete tam hliadku. Povedali ste teda, aby sme stále len nekritizovali, tak poďme nájsť nejaké riešenie. Čiže môj návrh by bol teda spolupracovať s vami, že by sme si sadli, možno keby ste prišli k nám na tú komisiu a dohodli sa, že by sa tie stojné body, alebo styčné body, neviem ako to voláte, že by sa zmenili. Je to možné z vašej strany? To by bola prvá otázka. Nie je to žiadny problém. Nie je to žiadny problém. A skrátili časy, ale keď budete niekde, kde je tak kriminalita... Skrátiť čas nemôžeme, ten je daný interným predpisom, tých 10 minút na tom kontrolnom... Dobre, ale efektívnejšie by bolo možno ako pred kostolom stať pred tou školou. Hej, čiže dobre. Čiže beriem vás za svoje, že prídete, že toto dáme dokopy. A ešte ďalšia otázka, v podstate, ktorú sa veľa ľudí pýta, je, spomenuli ste, že na veľa veci nie sú možnosti. Zároveň ste spomenuli, že chcete konať pružne. A moja otázka je, či by ste nám mohli tak v krátkosti objasniť vaše kompetencie. Keď vás my zavoláme z Čína, môžete pomôcť. Kompetencie v čom? No vaše kompetencie, vychádzam z osobného... Kompetencie veliteľa? Mestskej polície. Myslím, mestskej polície. Čo môžete pristupkovať a tak ďalej? No, mestská polícia v prvom rade kontroluje dodržiavanie všeobecne záväzných zariadení mestskej časti a mesta hlavného v tých oblastiach, v ktorých ho to VZN-ko spolnomocňuje, lebo nie všetky VZN, ktoré sú prijaté, sa týkajú práce mestskej polície. Takže tam, kde mestská polícia určuje, vyčleňuje alebo dáva kompetenciu, teda mesto alebo mestská časť dáva kompetenciu mestskej polícii, tam je mestská polícia činná a snaží sa kontrolovať naplňanie alebo respektíve dodržiavanie toho príslušného VZN. Na úseku, samozrejme, máme, jak som tu bol v tej správe, pokiaľ ste sledoval, že všetky, či to je úsek verejného poriadku. Na úseku dopravy zákon o obecnej polícii presne vymedzuje, ktoré dopravné priestupky mestská polícia rieši. Čiže dá sa to tak v krátkosti povedať, že všetky zakazové dopravné značky v statickej doprave, dynamickú dopravu, ako je rýchlosť jazdy, neriešime. Alebo iné priestupky, ktoré robí len štátna polícia. Ďakujem. Oznamujeme vraky, oznamujeme, zistujeme skládky, zistujeme ich pobodcov, zistujeme znečistovanie životného prostredia. Proste je to celá rada vecí. Neviem, ako teraz rýchlo by som vám dokázal na to reagovať. Ďakujem pekne. Poprosím o ďalšie otázky, ale tak by potom policajti mohli ísť do terénu, sme nezdržovali to na policajtov, skúsime. A viem, že 14.5. je tá komisia, aby sme vedeli, pán náčelník je 17.30. Čiže ďalšia otázka, vás poprosím skúsme stručnejšie, aby naozaj boli v teréne. A nie, to sa ďakujem pekne. Pán Ili bol ďalší, nie, pán Strakasela, pán Klepoch, pardon, pán poslanec Klepoch. Dobrý deň. Rád by som teda prispel k tomu, že mestská časť Dubravka vám ponúkala kameru, ale keďže už kameru máte, a aby sme zlepšili ten výkon tej vašej činnosti, navrhujem, že za tie peniaze by sme vám mohli zakúpiť fotopasce, ktoré by sa rozmiestnili tak, aby ste ich mohli priebežne vyberať a vedeli by ste zadokumentovať o mnoho viacej tých priestupkov. Keď teda ste pozvaní na tú komisiu, dávam vám teda to na zváženie, aby ste na komisii prerokovali s mestskou časťou, s poslancami aj túto záležitosť, že či by nepomohlo radšej dokúpiť zo pár tých fotopasci za tú cenu, je to určite lacnejšie ako budovať nejaký náročný kamerový systém a keď sa vytipujú dobré lokality z miesta, kde vlastne tá kamera bude tak, aby nemohla byť odsudzená, tak určite sa nám podarí znížiť tú nejakú tú trestnú činnosť alebo teda tú priestupkovú činnosť. Ďakujem. Ďakujem. Ďalšia otázka sa hlási pán Straka, alebo pán poslanec Straka najprv. Ja ďakujem za vašu účasť a za vašu správu, bola úžasná, ale keď som ho počúval, tak som mal pocit, že všetko funguje super, ale keď pozerám okolo seba a počúvam ľudí, tak tí ľudia nemajú z toho celkom taký pocit. V tomto zmysle by som nadviazal na kolegu, že by sme, keby sa dalo naozaj zlepšiť
zúžiť tú spoluprácu s nami poslancami. My zbierame podnety od ľudí a keď poslancovi už ten príslušník MP povie, že máme málo ľudí, tak to je dosť zle. A stáva sa to nieraz. Konkrétne, aby som dlho nekecal, odrazím sa o to, čo ste povedal, že každé porušenie, ktoré spadá do našej kompetencie, riešime. Mám podnet od mamičiek z materskej škôlky Nejedlého. Ráno tam vozia deti a mestskí policajti tam z obľubo rozdávajú papuče. Za 5 minút sú schopní rozdať papuču. Tam ide o malé deti. Ja viem, že je to porušenie možno nejakého zákona, ale istá tolerancia, istá ľudskosť by tam mohla byť. A na druhej strane, ako nie ste naozaj na iných miestach, kde to robí problém. Keď robíte každý takýto, tak na Pekníkovej tam sú drahé autá, diplomatické značky, ozbrojení šoféry. Tam to nerobíte. Toľko odo mňa. Ďakujem. V krátkosti iba chcem reagovať. Pán poslanec, skutočne som nechcel, aby moja správa vyznela tak, že všetko je super. Vôbec nie je všetko super. My vidíme nedostatky a my sa snažíme tie nedostatky riešiť. Konkrétne ráno, keď hovoríte vozenie detí do materských škôl, my v tom čase máme hliadky na prechodoch prechodcov, teda, tak v prvom rade riešime bezpečnosť detí. Neviem, že či teda, pokiaľ sa tam dávajú papuče, no pokiaľ sú na zelení tie auta, neviem posúdiť za vážnosť týchto priestupkov, chápete ma, to teraz nedokážem, to ja musím individuálne prípad od prípadu skúmať. No, ale tak. Ďakujem. Pán poslanec Mikuláš bol ďalší v poradí. Funguje, dobre. Ja by som vás chcel možno trošku aj teda pozbudiť, aby to nevyznelo dneska až tak moc zle, že všetci nás iba kýdajú. Ja mám s vami celkom dobré skúsenosti, vždy keď som mal obsadené parkovacie miesto, vždy ste aj prišli, aj papučku ste dali, ale sú tu niektoré také veci ohľadom školenia vašich kolegov, alebo teda často sa stávali také veci, že vyberali sa pokuty, keď sa ľudia otočali na semaforoch, kde mestská polícia toto nemala v kompetencii oproti Saratovu. Dlhé časy sa tam vybrali pokuty. A ďalšia vec, raz si od mňa pýtali dokonca aj vojický preukaz, teda neviem na čo by si s ním robili. A sú to také potom maličkosti, ktoré prekračujú vaše kompetencie, tá kompetencie mestského policajta, ktoré sú dané zákonom, ale kvitujem, v poslednej dobe sa často objavujete na pred základnou školou Nejedlého, samozrejme je tam riadenie tej dopravy pred, na tom prechode, kde chýbajú spomalovače teraz, čo by mestská časť mohla teda doplniť. A čo sa týka je to papučkovania, tam každý by najradšej svoje dieťa asi aj do triedy odviezol, tak by to si nemyslím, že je problém, lebo tam tí ľudia stoja fakt, že až na prechode, na konci prechodu. Takže toto ja beriem ako pozitívnu vec, že im tam tie papučky dávajú, lebo nemajú tam čo stať. Takže len ohľadom tých kompetencií, že trošku by ste si mohli upratať v tom, že čo môžete. Ďakujem však. Som rád, že hovoríte o Nejedlého. Nejedlého obsadzuje práve z dôvodu žiadosti rodičov, že je tam veľmi, veľmi riziková situácia a obsadzujeme už dosť také dlhšie časové obdobie, prednostne oproti iným školám. Uvítam, ja vám môžem nadiktovať aj moje služobné mobilné telefónne číslo. V prípade negatívnych poznatkov na činnosť našej hliadky kľudne mi volajte, ja si budem veci riešiť, prešetrovať a v prípade, že niekto niečo zavinia alebo iná svoje kompetencie alebo niečo neovláda, tak budem prijímať opatrenia na to, aby sa situácia zvrátila. Ďakujem ešte. Faktická, pán poslanec Mikuláš. Ja som prepáčte, len jednu vec ešte, čo by bolo možno aj pre mestskú časť dobré, či by sa nemohla odbrmiť mestská polícia tou činnosťou sledovania nejakých tých psíčkarov a tých hovienok, tých psíkov, a aby toto riešil miestny úrad prostredníctvom svojich pracovníkov v teréne, môže to riešiť, myslím si, že zákon to umožňuje, lebo uniformovaných ľudí je vidieť nás toho nov a pokutovať to môže aj mestská časť. A bere za to dane, takže trošku by sa to dalo odbrniť, nech si riešia dopravu a podobne. Ďakujeme za podnec. Máme vás povedať, či stačí za podnec? Dobre. Pán Štekla, že potom pán Káčer. Pán Štekla sa hlasuje asi, pán poslanec asi 5 minút už, ďakujem. Ja by som chcel pánu náčelníkovi poďakovať. Ja si myslím, že proste mestská polícia si splní svoje úlohy tak najlepšie, ako si plniť môže. Samozrejme, on ten svet je taký, že tie dobré skúsenosti väčšinou nikto neprezentuje a každý iba vyťahne ten svoj negatívny
negatívny zážitok. Ja si myslím, že momentálne tu nie je priestor, aby sme riešili jednotlivé situácie, ktoré sa stali. Skôr je to o tom, že by sa mal naštartovať nejaký proces, povedzme komunikácie s tou mestskou časťou a konkrétne s komisiou pre verejný poriadok. Ja by som sa len v rámci tohoto spýtal, že či vy nejakým spôsobom vytvárate nejakú štatistickú mapu tých priestupkov v rámci svojho procesu, v rámci svojich procesov v mestskej polícii, že kde sa dá vytipovať, kde sú povedzme tie priestupky najčastejšie. A ďakujem za odpoveď a prajem všetko dobre vo vašom poslaní. Nevyplynula zatiaľ ani požiadavka, ani potreba ako mapovať, pretože my vieme, hej, v tej Dubravke a tí okrskári majú veľmi dobrý prehľad o tom, kde sa čo pacha, aby sme až na čísla vyhadzovali. Ak by taká požiadavka v budúcnosti vyplynula, môžeme o tom uvažovať alebo môžeme nejakým spôsobom prezentovať. I keď dá sa to vyselektovať z nášho informačného systému presne, že na ktorých ulici a ktoré druhý priestupkov sa pachajú vo zvýšenej miere. Ďakujem. Ešte dva poslanci sa hlásili, pán Káčer a pán poslanec Ili. Pán Káčer, nech sa páči. No, ja sa ospravedlňujem vopred, lebo nebude to úplne až tak o mestskej polícii. Mne nedá nezareagovať tuto na kolegu pána Hanulíka, nakoľko je tu, on je veľmi, si vážim jeho skúsenosti, naozaj tie jeho empirické zažité skúsenosti 20 rokov, či koľko je poslanec. Takže ja si to veľmi vážim a tak som si premietol, čo povedal o tej kriminalite a teda o tej bezpečnosti, že teda má tú štatistiku, že ľudia sa cítia v Dubravke bezpečne. Len toto si myslím, že úplne nesúvisí s prácou polície, už vôbec nie mestskej polície, ktorá sa primárne rieši, zaoberá priestupkami. Lebo keby sme išli touto priamou úmernosťou, tak tým pádom v Pentagon by mal byť najbezpečnejšie miesto na život, lebo tam je polícia non-stop. Takže nemyslím si, že to úplne o tej početnosti, zásahovosti a flexibilnosti polície, kvalitu života si myslím, že ovplyvňujú ľudia, mestská časť a celkovo aktivity, hlavne podnikateľské, pretože vieme, že napríklad pri herniach sa v noci tá kriminalita vážne zvyšuje. Ale ešte teda, aby som mal aj otázku konkrétne k tej mestskej polícii, ja dlhšie zvažujem nad tým, že, lebo dosť často sa mi stáva, že ma ľudia oslovujú, že ja neviem, mám suseda dílera, pomôžte nám, len ako ťažko mne ako poslancovi niekde zaklopať, že prosím vás, alebo aj ten podnet na políciu, ono je to všetko také vágne, keďže ja som už len sprostredkovaný nejaký človek. Či by mestská časť neuvažovala nad zriadením nejakého bezpečnostného pracovníka, ktorý by monitoroval presne tieto oblasti toho Saratova, lebo ja chápem aj to, že sú tu traja mestskí policajti na celú Dubravku, to je strašne málo. Takže by bol kvázi nejaký taký jeden človek, ktorý by sa na to podujal, lebo to není vôbec podľa mňa nejaké príjemné povolanie, ktorý by vlastne koordinoval tú prácu tej mestskej polície a tej štátnej polície, lebo tu vidím hlavne ten najväčší nedostatok, že tá mestská polícia nemá šancu mať tú vedomosť. A zase starosta nemôže len sa venovať tomu, že volá na mestskú políciu, že tu nám máme problém. Že naozaj možno, lebo každá kriminálna aktivita alebo každé protiprávne konanie zvyšuje nejakým spôsobom náklady. A či by možno, že práve tento bezpečnostný pracovník nebol úsporou nákladov v zmysle tej koordinácie štátnej a mestskej, to len tak na zváženie a možno aj otázku na mestskú políciu, či si nemyslia, že keby v mestských častiach boli takíto ľudia, ktorí by koordinovali tie činnosti, či by im to nepomohlo, či by to nezefektívnilo ich prácu, tak to je v podstate aj moja otázka. Môžem k tomu? Ja by som chcel zareagovať, áno, ja by som privítal takúto možnosť, aby bol jeden človek poverený za mestskú časť, ktorý by sústredoval informácie plynúce smerom k nám, aby sme im mohli komunikovať s jedným kompetentným človekom o tom, čo sa od nás žiada a akým spôsobom to máme plniť. Ale chcel by som ešte jednu takú osobnú poznámku. My rozprávame o rôznych úrovniach, o rôznych problémoch. Zabúdame na jednu vec, ale tak to podstatné. A myslím si, že sa to týka činnosti tak mestskej polície, ako aj zastupiteľstva, ako aj poslancov, ako aj ľudí, ktorí sa tým zaoberajú. A to je právne vedomie občanov. To je, ja si myslím, veľmi nedostatočné, pretože zo skúseností s ostatnými demokratickými štátmi, to, čo je niekde inde, už úplne v rovine úplnej normálnosti, ako je tie psie exkrementy, hej, že tam človek na tým ani neuvažuje. U nás psíčkár pozberanie exkrementov po svojom psovi považuje za dehonestujúcu činnosť, nedôstojnú človeka. Hej, no tak toto musíme, ja vnímam, ja som dlhé roky v mestskej polícii, ja bol som predtým pracovníkom štátnej polície, ja vnímam, že aj tu sa spohla situácia smerom k lepšiemu. Ale tu treba vynaložiť maximálne úsilie, aby tie občany si uvedomili, že to nejde o šikánu zo strany mestskej polície, ale že to je normálna vec, teda, že predsa ja nemôžem nechať
kopu, veľkú kopu skutočne po veľkom psovi a nevšimať si, že čo sa s tým ďalej stane, či tam do toho vstúpi dieťa, alebo či tam do toho vstúpi občan, alebo čo. Takže na tomto úseku, hovorím, nás čaká ešte veľa, veľa práce. Ďakujem pekne. Ešte pán poslanec Ilí, posledný prihlásený do rozpravy zatiaľ. Ja by som len, nebudem dlho zdržovať, lebo kopec vecí si myslím, že čo sa tu bolo dopytované, tak by patrilo na komisiu a odborné otázky tu boli kladené, ale ja z obecného pohľadu sa chcem spýtať, že ako hodnotíte na poli páchania priestupkov Dúbravku ako časť v rámci teda okrsku Bratislava 4, po prípade v rámci celého mesta Bratislava. Ďakujem pekne. Ak by som to mal porovnávať, tak v rámci, teda okrsková stanica Dúbravka v porovnaní s okrskovými stanicami 1, 2, 3 a 5, ktoré kopírujú okresy v ostatných mestských častiach, čo sa počtom týka je, kde si v priemere, je kde si tak v strede. Odzrkadľuje to asi zrejme aj úroveň, pretože môžeme sa porovnávať napríklad niekde s Novým mestom, kde Nové mesto, Vajnory a tieto mestské časti Rača. Ale nepovedal by som, že je nad tú úroveň nejakým spôsobom vypukla. Skôr by som povedal, že sú jednotlivé rozdielnosti v štruktúre páchania prestupkov. Keď si len zoberieme, porovnáme mestskú časť Karlovú Ves a Dúbravku, ktoré teda sú veľmi príbuzné aj vzdialenosťou, aj sú v jednom okrese, tak tá štruktúra priestupkov je dosť značne rozdielná. Tam vieme, že napríklad dlhé diely, kde je hustá zastavba a obrovské problémy s parkovaním, tam denne sa boríme s dopravnými priestupkami, ale boríme sa aj s obsami. Hej, tam občania vyvolávajú. V Dúbravke s tým parkovaním to není až také zložité, nehovorím, že to je ideálne. Aj tu sú obrovské problémy, ale není to až tak zložité, ani to množstvo tých dopravných priestupkov zďaleka nie je toľko, ako napríklad v tej Karlovej Vsi. Ale tí psičkári, to je asi zrejme nejak tak rovnaké a dá sa to tak porovnávať asi na tej úrovni. Ale hovorím, není to nejak vypukle nad ten priemer. Ďakujem pekne. S poslancov nejaké otázky ďakujem. Ešte pán prednosta Bagár. Počuli sme, že tu zaznelo dnes množstvo podnetov na prácu mestskej polície. Ja chcem na záver poďakovať pracovníkom mestskej polície. Pre vašu informáciu, túto sobotu, respektíve v noci z piatka na sobotu, sa pokúsili neznámi páchatelia vykradnúť fontanu, toto zariadenie. Bolo to v noci okolo 3. hodiny. Do 3 minút tu bola hliadka mestskej polície. Vďaka ich rýchlemu zásahu páchatelia zdrhli ešte predtým, ako sa im podarilo dostať donútra, síce poškodili okná, ale nič neukradli, nič nezmizlo. A je to predovšetkým vďaka zásahu týchto pánov. Takže ja im touto cestou chcem za to poďakovať a nie je to ani prvý, ani posledný krát, bohužiaľ, čo takto nám pomohli. Ja tiež ďakujem pekne pánovi náčelníku za správu, aj za podnety, aj za všetko. A ďakujem poslancom za podnety a o to, že máme návrh na nových dvoch zamestnancov v mestskej časti. Hej, ďakujem a dúfam, že aj s rozpočtom, čo budem takto pokračovať, dúfam, že do konca dnešného súčasného bude tých 15 nových zamestnancov na úrade, ale zatiaľ len dvaja. Ale tak mimochodom ďakujem pekne, čiže budeme sa ním zaoberať aj s rozpočtom a poprosím teraz návrh uznesenia. Ešte raz ďakujem pánovi náčelníkovi za správu. Verím, že budeme spolupracovať ďalej a poprosím aj naozaj občanov, aby vychádzali mestskej polície v ústretie, nepáchali toľko priestupkov, o to menej práce budú mať. Ďakujem. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka berie na vedomie situačnú správu mestskej polície za rok 2014. Ďakujem. Dáme teraz hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Za, to sú všetci, čiže nikto proti sa nezdržal. Ďakujem pekne, uznesenie bolo prijaté. Ďakujem ešte raz pánom mestským policajtom, pánom náčelníkovi. Ak to môžu sa medzi nami, keď nie, môžu ísť do terénu, nechám na nich. A ja sa ešte spravodlňujem, sme zabudli dať tú minútu ticha, čiže poprosím teraz o minútu ticha. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Čiže veríme, toto minútu ticha sme si uctili všetkých zosnulých na konci druhej svetovej, počas druhej svetovej vojny a veríme, že už nikdy také sa nič nestane.